Dobrý deň, moje meno je Ivana Rumpelová a rada by som vás privítala v projekte nájomných bytov Nový Lipník v mestečku Tlmače. Nový Lipník ponúka skutočne jedinečnú kombináciu vidieckej atmosféry, zelene v okolí a kompletnej občianskej vybavenosti. Toto spojenie vytvára ideálne prostredie pre život, dostupné pre každého. Projekt Nový Lipník pozostáva z trojice starých budov, bývalých slobodární, ktoré sme chceli premeniť na úplne nové miesto na bývanie. Prvou výzvou bola rekonštrukcia prvej budovy. Rozhodli sme sa, že pôvodnú dispozíciu úplne preprojektujeme. Chceli sme, aby nové byty skutočne odrážali potreby dnešných ľudí. Verím, že táto lokalita môže oslovovať širokú škálu ľudí, ktorí hľadajú bezpečné a moderné bývanie. Aby sme mohli vyhovieť rôznym požiadavkám na bývanie, vytvorili sme ponuku jednoizbových, dvojizbových a trojizbových bytov. Pôvodná budova pozostávala z 3 nadzemných podlaží a 1 podzemného podlažia, pivníc. Pri tejto rekonštrukcii sa ponechali iba pôvodné nosné steny a všetky ostatné časti stavby boli odstránené. 4. podlažie je nadstavba, ktorú sme realizovali z pálenej keramickej tehly a celý objekt je taktiež zateplený. Prvý bytový dom je teda už hotový a čaká na nových obyvateľov. Súčasťou ponuky je 32 moderných bytov, vybavených štandardom, vrátane kuchyne s rúrou a digestorom. Pre komfortné bývanie našich klientov sme vybudovali vonkajšie parkovacie miesta a obohatili sme projekt o výťah, balkón a pivnicu ku každému bytu. Určite vás zaujíma, ako môžete takýto nájomný byt získať. Základnou podmienkou je teda vekový limit 18 rokov. Nemôžete byť evidovaní v centrálnom registri exekúcií, čo svedčí aj o finančnej spoľahlivosti uchádzača. Taktiež je dôležité mať vyrovnané záväzky v sociálnom a zdravotnom systéme. Ak spĺňate tieto základné požiadavky, môžete začať proces získavania bytu. Stačí vyplniť žiadosť o nájomné bývanie a odoslať ju k nám na našu adresu. Dúfame, že naši budúci klienti ocenia naše úsilie a nájdu tu svoj domov.